mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Srdečne vás všetkých pozdravujem a ďakujem vám, že ste si našli čas na ďalšie také sedenie pri nohách svätých otcov, ktorí nás budú chcieť niečím poučiť a zda aj povzbudiť. Budeme pokračovať alebo pokračujeme v uvažovaní nad textami, ktoré nachádzame v zbierke Evergetinos. A ako som už spomínal, tá zbierka je rozdelená do kapitol, ktoré mních Pavol, zostavovateľ zbierky, nazval hypotézami, to znamená určité tvrdenie o duchovnom živote, ktoré následne ako keby dokazuje vybranými príbehmi alebo a vybranými časami učenia svätých. Tá prvá kapitola alebo tá prvá hypotéza znie takto. Nikto by nikdy nemal zúfať, aj keby spáchal veľa hriechov, ale mal by mať nádej, že skrze pokánie môže byť spasený. Sme prešli už ako aj nejaké príbehy, ktoré zachytil svätý Paladios a učenie svätej Synkletiky. A dnes pôjdeme k takým kratším príbehom, ktoré mních Pavol vybral z Gerontikona. Ja sa trošku ospravedlňujem, ale som mal také dnes, som musel, teda mi to vyťahli mi zub pred pár hodinami, takže stále ešte cítim proste nejakú zatrpknutosť v ústach, tak tak buďte voči mne schovivaví, ak budem trošku mumlať. Čo je to gerontikon? Čo je gerontikon? Všetci tí mnísi a pušní otcovia a matky, ktorí vlastne od toho 4. storočia začali žiť hlavne na púšti a nejak získavať duchovnú skúsenosť z intenzívneho duchovného života, tak tá skúsenosť, ktorú predávali svojim učeníkom, sa zachovala v mnohých výrokoch a mnohých príbehoch. A aby sa mohlo odostávať z generácie na generácie, tak postupne začali vznikať zbierky ich výrokov, rád, príbehov. Všetko to bolo zachytávané do určitých zbierok, aby ďalšia generácia mníchov a mníšok mohli čerpať z tejto múdrosti. Tieto zbierky nazývajú sa apoftegmy svätých otcov alebo paterikon alebo gerontikon. A zostavovateľ Evergetinos, Luis Pavol, čerpá z týchto zbierok, aby podporil alebo nám lepšie vysvetlil tú hypotézu, ktorou sa zaoberá. Tak v tejto časti prvej kapitoly nám ponúka z Gerontikona niekoľko príbehov, aby znovu nejak ilustroval, že je dobré, alebo je nesprávne strácať nádej i dokonca aj vtedy, keď hriech vôjde do nášho života dokonca opakovane. Prvý príbeh, ktorý mních Pavol vybral, je tento. Abu Miosa sa spýtal istý vojak. Oče,
príjme Boh pokánie hriešníka. Starec po mnohých poučných slovách a poučení sa ho zrazu spýtal. Povedz mi, milovaný, keď roztrhneš svoju uniformu, zahodíš ju? Nie, odpovedal vojak. Zašijem ju a nosím ju ďalej. Potom mu Abba Mios so zamyslením povedal. Ak ty si taký zhovievavý k svojmu odevu, či Boh sa nezmiluje nad svojim stvorením? Hneď tento prvý príbeh z Gerontikona, ktorý nám ponúka otec Pavol, nám hovorí o určitom paradoxe, s ktorým sa stretávame neustále priam pri štúdiu tejto asketickej literatúry alebo tejto patristickej literatúry, ktorá sa zaoberá duchovným životom. Na jednej strane tam vnímame svätých a pozorujeme ich život, vnímame ich prísnosť, prísnu askézu, prísne sebazapierania, vnímame, ako trávili dlhé hodiny v modlitbách, vnímame ich veľkú skrúšenosť, ktorou konali pokánie za svoje hriechy. A na druhej strane vidíme, že voči druhým, ktorí k ním prichádzajú, sú až príliš milosrdní. A vidíme, že majú obrovskú nádej v Božie milosrdenstvo. Na jednej strane ich učenie radikálne nabáda k pokániu a na druhej strane toto ich učenie uspokojuje hriešníkov, že Boh využije to najmenšie hnutie srdca na to, aby priam zalial človeka oceánom svojho milosrdenstva. Tento paradox je iba zdánlivý. Je to niečo, čo je spojené. Oni si dobre uvedomujú, a toto neustále hovoria, že Boh si praje spásu každého jedného človeka a využije i tú najmenšiu trhlinku alebo štrbinku na to, aby zalial človeka svojim milosrdenstvom. A vedia aj to, že my na milosť, ktorú nám Boh dáva, odpovedáme podľa určitej miery, kde sa nachádzame v duchovnom živote. Zaiste, ten, ktorý je na začiatku svojho duchovného života, jeho odpoveď na Božiu milosť nie je tak radikálna a tak intenzívna ako u toho, ktorý v duchovnom zápase už prežil mnoho rokov alebo 10 ročí. Oni vidia aj túto, takú, vnímajú tam takú svätého otca, tú zákonitosť, že čím viac sa človek otvára pre Božie milosrdenstvo, tým viac v ňom rastie intenzita, ktorá ho vedie k hlbokému pokániu a skutkom pokánia. Čím viac človek sa vnára do toho poznania Boha, tým viac žasne nad Božou láskou a rastie v ňom túžba po čistom a dokonalom živote a preto ten človek neváha prijímať aj veľmi intenzívne asketické prostriedky alebo cvičenia na to, aby mohol povyrásť v tomto poznaní Boha, ktoré mu prináša alebo vnáša do duše určitú sladkosť. Preto svätí otcovia, keďže vnímajú tento postupný rast v duchovnom živote, preto sa odvážujú a priam s určitou naliehavosťou
všetkým tým, ktorí stojí kdesi na začiatku svojho duchovného života, tak nemajú problém im veľmi zdôrazňovať obrovské Božie milosrdenstvo. Dokonca niekedy až takým spôsobom, že je to až nám nepríjemné. Že až si hovoríme, to azda nie, že tento alebo tento hriech, ktorý ten človek spáchal, si zaslúži určité prísnejšie pokánie. Oni to nehovoria, alebo proti tomu nehovoria proti tomuto, ale tiež vnímajú to, že ak na začiatku duchovného života i tie možno, že malé prejavy pokánia môžu mať pre toho začiatočníka veľkú intenzitu a môžu, začiatočníci to môžu pociťovať ako veľkú, veľkú ťarchu a veľkú námahu, ktorú vynakladajú. Dobre. Druhým príbehom, ktorý hovorí o vybera otec Pavol, je tento. Brat sa spýtal Abu pojmena. Oče, spáchal som veľký hriech. Bude stačiť, keď budem konať pokánie po 3 roky? Starec odpovedal, to je veľmi dlho. Jeden z prítomných sa ho spýtal so zvedavosťou. Je 40 dní pokánia dostatočným obdobím? Starec odpovedal, to je tiež príliš dlho. Mojou mienkou je, že ak človek robí pokánie z celého svojho srdca a neopakuje ten hriech, po 3 dňoch Boh príjme jeho pokánie a odpustí mu. Možno, že sa nám bude začať táto otázka toho človeka. Je bola trošku zvláštna. Viete si predstaviť teraz, že príde človek na svetú spoveď, aby dostal pokánie, teda to je ročné, 3 roky robiť pokánie. Tá otázka má svoj zmysel, pretože v minulosti tie obdobia pokánia, kedy za väčšie hriechy boli uložené dosť ťažké a dlhé obdobia, napríklad pôst o chlebe a vode na dlhé obdobie, alebo púť na vzdialené sväté miesta, alebo aj iné, alebo byť ticho po niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov. Pre nám sa to zdá už takéto príliš drsné. Ale v minulosti tieto dlhé pokánia boli prirodzené a boli časté, zvlášť keď išlo skutočne vážne hriechy. Dokonca ja som čítal, mi prišla taká časť z knihy, a teraz si nepamätám na jej názov, knihy, ktoré boli zaznačené pokáňa za jednotlivé hriechy. Tak to bolo pre mňa veľkým prekvapením, keď som to čítal, pretože to boli skutočne tvrdé pokáňa. Každopádne musíme to chápať, keďže aj keď to už zrejme sa veľmi nepoužíva, tie tvrdé pokáňa alebo dlhé pokáňa, nemôžeme ich odsudzovať, keď pozeráme späť do minulosti, pretože to pokánie malo svoj veľký zmysel. To pokánie nebolo trestom. Pokánie sa vždy chápalo ako náprava
ako liek, ktorý má človeka oslobodiť od tej, ktorej vášne a nastoliť v ňom čnosť a dovoliť a umožniť, aby sa v človeku táto čnosť zakorenila. A to sa nedá urobiť jednoduchým párminútovým pokáním alebo nejakou aktivitou, ktorá nezaberie veľa času alebo nespôsobí určitú námahu človeku. Máme tu vo farnosti jedného pána, ktorý sa venuje po večeroch v mládeži a to takým spôsobom, že tu dáva dokopy tú katolickú mládež a trénuje ich v boxovaní. To je, ale proste vo veľmi katolickom duchu a je to aj priestor na evangelizáciu. Je taký veľmi zapálený človek a skutočne to jeho družstvo mladých boxerov rastie a rastie. On rozprával mi, že čo im hovorí tým mladým ľuďom je aj to, že aby niečo dostali do svojho vnútra, aby si niečo dobre osvojili, teda z toho boxu, alebo aj potom to používa aj v širšom zmysle na budovanie dobrého charakteru, je potrebných 30 dní. Je potrebné niečo robiť 30 dní, aby si človek na to navykol a prípadne, aby si vytvoril dobrý návyk. Keď mi o tom rozprávala, hovorí, že ako to funguje medzi tými mladými ľuďmi, že keď im toto dáva im takúto radu a ich pozbudzuje, aby si osvojili túto radu, hlavne čo sa týka nejakých charakterových vlastností alebo nejakých dobrých zvykov, tak hovorí, že toto funguje veľmi dobre. 30 dní je nutných na to, aby človek pozmenil niečo v sebe, aby v ňom niečo začalo dobrého rásť. V tom istom zmysle pokánie, ako ho vnímali svätí otcovia, ako ho vnímala cirkev v minulosti, malo ten istý zmysel. To pokánie bolo liekom, ktoré malo človeka vyliečiť z vášne a pomôcť mu, aby čnosť zapustila korene v jeho duši a začala rásť. Preto tá otázka toho človeka bola celkom správna, lebo on sa pýtal, či 3 roky budú stačiť. Jeho hriech sa mu zdal taký veľký, že jednoducho sa i to trojročné obdobie sa mu zdalo málo. A už samotnej tejto otázke, ktorá nejak naznačovala to, že sa mu to málilo, už samotná tá otázka signalizuje, že ten človek vníma vážnosť hriechu, alebo vnímal vážnosť hriechu a cítil potrebu pokánia, vykonania pokánia. To je tiež niečo, čo nám trošku v súčasnosti chýba, pretože myslím si, že sme trošku trošku tak zľahčene pristupujeme i k svätej spovedi mnohokrát, aj k svätému prijímaniu. A aj keď to robíme s túžbou, po úprimnou túžbou po odpustení, predsa len to chýbajúce pokánie, ktoré nasleduje, spôsobuje, že nedovolíme napriek odpusteniu hriechov, nedovolujeme alebo neumožňujeme alebo nepomáhame duši, aby bola uzdravená
z tých zranení, ktoré hriech spôsobil. Jedno z takýchto prísnych pokání, o ktorých som počul, bolo to, že napríklad ten človek mal zákaz pristupovať k Eucharistii po rok alebo dva roky. Čo sa zdá už pre nás takmer nepredstaviteľné. Prečo zakazovať človeku, aby pristupoval k tomu prameniu milosti, k Eucharistii? Ale malo to svoj význam, zrejme pri niektorých druhoch hriechu, aj toto bolo použité ako medicína. Neviem, grécko-katolíci, ktorí sú prítomní, tak vedia, že cez Veľký pôst máme liturgie vopred posvetených darov, ktoré sú v stredu a v piatok. A je tam ostatné dni sú aliturgické, to znamená, že neslúži sa božská liturgia, alebo by sa nemala slúžiť. A vlastne ten pôst je teda pôstom aj určitým od Eucharistie. A človek príjma Eucharistiu v stredu, večer a v piatok po dlhom pôste. My sme tohto roku taká veľká skupina nových ľudí vstúpila do našej farnosti. Myslím, že okolo tak cez 50 ľudí vstúpilo do našej farnosti. A väčšina z nich je rímskokatolíkov a bol to pre nich prvý pôst, ktorý prežili vo východnej cirkvi. Keď som to vysvetlil, že vlastne útorok, pondelok, útorok a štvrtok vlastne nie je žiadna božská liturgia a sa nepríjma Eucharistia, keď som to vysvetlil, že vlastne toto je, postíme sa i od Eucharistie, ale ten čas je aj takým časom, kedy sa intenzívne pripravujeme aj na prijatie Eucharistie v tú stredu, ktorá má byť našou posilou v tom pôstnom snažení, tak najprv to bol pre nich šok a potom to skúsili a hneď po prvom týždni mi viacerí povedali, že to, že mohli pondelok a útorok a vlastne nielen, že sa postili prísne, ale to, že sa začali tešiť na Eucharistiu, ktorá bude v stredu, im pomohlo obnoviť nejak ten pohľad na Eucharistiu a toto vnímanie sa obnovilo, vnímanie tej veľkej milosti, ktorú cez Eucharistiu dostávame, sa nejakým spôsobom obnovilo. A vtedy, keď oni zdiali sa, že to bolo pre nich oveľa intenzívne tú stredu a tú piatok prijať Eucharistiu, sväté príjmanie, že keď zdieľali sa, ako to prežíval, ako to vnímal, ako takmer svoju obnovu, nejakú duchovnú, tak potom som si pomenul toto dlhodobé pokánie, ktoré dostali ľudia za svoje hriechy, že treba rok bez Eucharistie. Ten človek rok prichádzal do chrámu, rok s túžbou očakoval deň, kedy môže prijať Krista. S túžbou proste očakával jeho milosť. A neustále si pripomínal, ako stratil túto milosť svojim hriechom. Ten človek musel prejsť, takýto človek musel prejsť veľmi intenzívnou vnútornou premenou. A toto nám trošku už chýba, myslím si, v dnešnej dobe. Ten aspekt, že po svätej spovedi, po odpustení hriechov, má prísť to pokánie. Zvyčajne máme teraz, kňaz nám dá nejakých niečo sa pomodliť, alebo niečo urobiť. Ale v porovnaní s minulosťou je to skutočne malé čosi. Chvála Bohu za
ako teraz nie zielom, ako nekritizujem, pretože len sa takto zamýšľam nad tým, že či tým sme nestratili nejaký veľký účinný nástroj na skutočnú vnútornú premenu. Každopádne tieto moje slova nie sú nejakým teraz volaním po návrate, pretože aj tieto prísnejšie pokania alebo tieto lieky, ktoré oni ponúkali, to tiež dokáže prijať iba ten, ktorý je správne formovaný a správne chápe zmysel takýchto dlhších pokání. To len takto ponúkam ako takto myšlienku aj pre nás. Ale vráťme sa k príbehu. Takže otázka toho brata, či trojročné pokánie bude stačiť, bola v tej dobe oprávnená a zohľadňovala vtedy už prax v cirkvi. A preto pre prítomných odpoveď starca bola prekvapením, keď povedal, že je to príliš veľa. Tak sa opýtali hneď, či 40 dní bude stačiť. A aj to sa mu zdalo veľa. Hovorí o troch dňoch. I v tom sa odráža také určité chápanie tohto Božieho milosrdenstva, ktoré dokáže veľmi premeniť ľudské srdce, ale tento starec pojmen predsa len nehovorí to s nejakou ľahkosťou. On dáva veľmi silné podmienky na to. On hovorí, že treba robiť pokánie z celého srdca, neopakovať spáchaný hriech a jednoducho musí byť to pokánie veľmi intenzívne. A potom takéto trojdňové pokánie stačí ako skúška, lebo je evidentné, že kajúcník bude pokračovať v čnostnom živote. Otázka je pre nás, že čo to znamená z celého srdca robiť pokánie. Ďalšie príbehy nám budú odhaľovať tieto, čo to znamená robiť pokánie, ale je vždy dobré pozastaviť sa nad týmto momentom a keď načujeme do učenia svätých otcov, tak tam zaznieva takáto otázka veľmi často, keď sa niekto pýta o pokání. Tá otázka znie, nariekal si nad svojimi hriechmi. Bolo tvoje srdce tak skrušené, že si zmáčal pôdu svojimi slzami natoľko, že sa z nej stalo blato. Neustále pripomínajú, že pokánie je sprevádzané s veľmi intenzívnym hnutím srdca, ktoré je zranené poznaním hriechu. A priam neustále volá po Božom milosrdenstve. Príliš sme azda, myslím, že sme sa príliš alebo pristupujeme príliš intelektuálne i k vyznaniu hriechov, aj k príprave na hriechy, i k spovedi samotnej. Je to, berieme to niekedy až príliš. Ja teraz nechcem, aby to nebolo, že jak znevažujúce, alebo tak, ale my uznávame svoje hriechy a s úprimnosťou ich vyznávame. Ale predsa myslím, že
mnohokrát nám chýba tá vrúcnosť a to trpké poznanie závažnosti hriechu, čo hriech spácha, urobí v našej duši. A to tak silno, že to preniká celou našou osobnosťou, celým našim srdcom. A skutočne utekáme k Bohu a vyznávame svoje hriechy s veľkou naliehavosťou a skrušenosťou a slzami. Myslím, že aj keď nechcem na to dávať nejaké rady alebo nejaké pozbudenie, ale myslím, že toto by mohlo byť takým zdrojom, tento príbeh, na, aby sme sa pozreli, čo sa v nás odohráva, keď robíme pokánie. Sú nejaké otázky? Nie? Nechce nikto niečo okomentovať, povedať? Dobre, nikto nič. Tak poďme ďalej. Ďalší príbeh je tento. Iný brat sa spýtal Abu Pojmena. Ak nikto padne do nejakého hriechu, odpustí mu Boh? Abba Pojmen zamyslene odpovedal. Či by on, ktorý dal ľuďom prikázanie, že musia odpustiť, sám ho nenaplnil? Je dobre známe, že dal apoštolovi Petrovi príkaz odpustiť tým, ktorí sa prehrešili a konali pokánie, dokonca 77 ráz. Svätý Ignác Brenčín hovorí, že evanjeliové prikázania nás dvíhajú k bezhriešnosti. A to oveľa k väčšej, než v ktorej sme boli stvorení. Evanjeliové prikázania nás premieňajú na chrám živého Boha. A dodržiavanie prikázaní je niečo, čo nás vedie k tomuto stavu, v ktorom začína byť viditeľná naša podobnosť s Bohom. Preto Abba Pojmen vo svojej odpovedi pripomína, naráža na otázku apoštola Petra, ktorý sa pýtal Ježiša Krista, či stačí bratovi odpustiť 7-krát. A už to, že sa pýtal apoštol Peter, že sa pýtal, či možno opustiť 7-krát, už v tejto otázke bolo vidieť jeho veľkodušnosť, pretože učitelia zákona, tam odvolávajú sa na proroka Amosa, oni hovorili, že 3-krát je dosť, pretože poukázali na to, že Boh 3-krát odpustil nepriateľom a až potom ich potrestal. Takže keď Peter povedal, že či 7-krát, tak on to, tú podmienku, ktorú dávali vtedajší učitelia Mojšov zákona, priam zdvojnásobil, rozšíril. A myslel si, že môže tým dosiahne uznanie od Ježiša Krista. Ale Kristus hovorí, že nie 7-krát, 77-krát. To znamená, no, ak niekto začne počítať, či odpustil už niekomu 77-krát, tak keď by to mal držať v hlave všetky tie počty, tak to je nemožné. Preto to 77-krát znamená stále, pretože nie sme schopní držať v nejak mysli ten zoznam, či sme už niekomu odpustili 77-krát. Takže Kristus, Ježiš Kristus nás vedie k tomu, aby sme neprestane odpúšťali a nepočíta previnenia. Abba Pojmen používa alebo naráža na túto situáciu z Evanjelia, aby odpovedal na otázku toho brata, či Boh mu niekomu odpustí, ak človek znovu padne do nejakého hriechu. A keď hovorí, že keď Boh dal takýto príkaz človeku odpúšťať bez počítania, bez miery, tak či by sám nenaplnil ten istý príkaz
prikázania, že ak to prikázanie, ktoré nám dal Ježiš Kristus, ak prikázania nás vedú k podobnosti s Bohom, k viditeľnej podobnosti s Bohom, tak potom naše odpúšťanie tiež odráža to, tú podobnosť, v tom sme podobným Bohom, s Bohom, ktorý neustále odpúšťa. Ak my sa máme naučiť odpúšťať bez miery, znamená, máme si osvojiť tú vlastnú Boha, ktorý neustále odpúšťa každému, kto k nemu prichádza, aby znova svoje hriechy. Takže my by sme nemali nikdy zaváhať. Nech sa náš hriech opakuje mnohokrát. Či Boh nám odpustí. Nemali by sme nikdy padnúť do nejakej takejto depresie alebo malomyselnosti. Toto je veľký problém pre mnohých, pretože mnohokrát sa stane, že sú ľudia, ktorí sa spovedajú a s určitou emóciou a skutočným zármutkom, že znovu padli, že majú znovu upadli toho istého hriechu a dokonca niekedy hovoria, že ten istý deň, keď som sa vyspovedal, v ten istý deň som znovu padol toho istého hriechu a nejak držia vo svojej mysle tú predstavu, ako keby Boh počítal tie ich pády a bol zhrozený nad ich opakovaním. I toto poučenie od svätých otcov nám hovorí, že toto je takáto depresia alebo malomyselnosť je dielom démonov, ktorí nás chcú odtiahnuť od odpúšťajúcej Božej lásky. Dobre. Môžeme pokračovať? Ja určite, že všetko je také jasné. Dobre. Ďalší príbeh je veľmi krátky. Tretí brat sa spýtal Abu Pojmena. Otče, čo je pokánie za hriech? Starec odpovedal na bratovú otázku. Pokánie znamená pevné rozhodnutie nevrátiť sa k hriechu. Práve pre tento dôvod sa spravodliví nazývajú bezúhonní, pretože opustili hriech a ukázali spravodlivosť. Tejto odpovedi alebo v tomto poučení na prvý pohľad sa zdá, že nezaznieva nič nového pre nás. Odpoveď od človeka na Božie odpustenie je pokánie, to znamená pevné rozhodnutie nevrátiť sa k hriechu. Ale to pevné rozhodnutie to nie je len nejaké zbožné rozhodnutie alebo prianie. Proste ide o nastolenie takej zmeny v živote, ktorá má zabrániť budúcemu pádu. V príbehoch od tých svätých puštných otcov a matiek veľmi často nachádzame príbehy, kedy oni skutočne urobili túto pevnú alebo ráznú zmenu vo svojom živote. Po spáchaní hriechu a uvedomení si hriechu utekli do púšte. To znamená, aj ten prvý príbeh, ktorý sme rozprávali o tom mladom mužovi, ktorý potom ako spáchal mnohé hriechy a uvedomil si svoju hriešnosť, ako utiekol z mesta a žil v hroboch, ako ho rozprávali. To znamená, že úplne radikálne sa odlúčil od tých
okolnosti alebo situácii, ktoré ho priviedli do hriechu. To isté sa má diať v našom živote, ak robíme pokánie. Pokánie je vždy spojené s určitou zmenou, zmenu štýlu života, opustenie rôznych návykov, dokonca opustenie takej spoločnosti ľudí, ktorá nám sťažuje naplnenie našho rozhodnutia pre bezúhodný život. A to je len jedna časť pokánia, že eliminujeme vonkajšie vplyvy, ktoré nás vedú k, alebo môžu priviesť naspäť k spáchaniu hriechu. A tou druhou časťou pokánia je stráženie srdca a myšlienok. To znamená, že skutočne dávanie veľkého pozoru na to, čo víri v našej mysli, a takmer okamžité zavrhnutie tých ponúk, ktoré vychádzajú z túžob našich hriešných vášní. A je to veľmi tvrdý boj, ak sa nám zdá, že ja to poviem takto, ak máme v úvodzovkách známeho, ktorého blízkosti sa cítime dobre, ale predsa len jeho spôsob vyjadrovania spôsobuje to, že nás to navádza na hriech, vzdať sa tohto spoločenstva s týmto človekom je zaiste ťažkou vecou. Zaiste veľmi, veľmi ťažkou vecou. Ale ešte väčšou ťažšou vecou je postaviť sa na odpor myšlienkám, ktoré sa vynárajú v našom srdci, v našej mysli a uchádzajú sa o našu pozornosť. Je to veľmi ťažký boj. Čiže pokánie nie je nejaká emócia, len ktorá vychádza zo skrušeného srdca, kedy hovoríme Bohu, odpusť mi. Ale pokánie je veľmi bolestivá zmena, pre ktorú sa dobrovoľne rozhodujeme vo svojom živote. Určitá radikálnosť, ktorá je s tým spojená, je veľmi, veľmi bolestivá. Jedna tak relatívne mladá rodina na našej farnosti sa veľmi radikálne usilujú nejak o duchovný život a hovoril mi manžel, muž, otec rodiny mi raz rozprával, že obmedzil svoje stretnutia s bratom. Hovorí, tam je dvoj, jeho brat má svoje problémy, má svoje ťažkosti a tak, a hovorí, že ja som sa vždy mu usiloval nejakým spôsobom pomôcť. Aj po tej duchovnej stránke, aj sme sa veľa rozprávali, alebo ja som mu rozprával o tom, ako tá dôvera v Božiu pomoc, dôvera Božiu milosť a vlastne aj to ovocie z dodržiavania prikázaní, ako mení život človeka. Ale on hovorí, že on jednoducho to všetko to ignoroval. Ale hovorí, on mal ten i svoj slovník, i svoje vyjadrovanie, aj svoje názory, takéto, že vždy, keď po tom stretnutí, tak hovorí, že on prišiel domov a sa dával dokopy niekoľko dní, pretože sa mu neustále mysli vynárali tie
veci, o ktorých rozprával jeho brat a skutočne mu to spôsobovalo veľmi veľa ťažkostí, pretože ho to dávalo impuls rôznym hriešným myšlienkam a ťažko, bolo to pre ňa ťažko to s tým zabojovať. Ja hovorím, že on sa rozhodol veľmi eliminovať tieto stretnutia, pretože hovorí, že vždy bol po tomto duchovne priam zrujnovaný. A my môžeme mať tiež tu, zaiste máme tú skúsenosť, keď sa stretneme a hovoríme s negatívnym človekom, ktorý je tak negatívne naladený, že len na všetko šomre a vidí problémy a poukazuje na ťažkosti a viní každého okolo seba. A sa môžeme cítiť až taký pošpenený týmito reakciami, natoľko, že prídeme domov a to zo seba vysypeme, teraz povieme manželke, zdieľame tieto veci, alebo si osvojíme tento pohľad na druhých. Alebo keď sa stretneme s človekom, ktorý bol v tom rozhovore takto očiernený, ako ťažko nám je pozerať sa na ňo bez spomienky na to, čo sme počuli. Ako to sú... Ale urobiť takéto rozhodnutie, že vedome sa vyhnúť takému človeku alebo doslova niekedy až úplne eliminovať stretávanie s takýmito ľuďmi, ktorí spôsobujú, že u nás sa objaví znovu a znovu nejaký hriech, to je veľmi ťažká vec. Veľmi ťažká vec. A preto pokánie je namáhavou záležitosťou. Ja teraz som možno uviedol len také extrémne prípady, ale poviem to takto, ak niekto má problém s ohováraním, tak je tam tá zmena života je vyhnúť sa spoločnosti, vyhnúť sa diskusiám, vyhnúť sa všetkým tým situáciám, ktorých ľudia ostatní veľmi veľa rozprávajú a kde hrozí nebezpečenstvo, že sa do tohto procesu aj ja zapojím a budem ohovárať. Bez rázneho rozhodnutia o zmenu žiadne pokánie nemôže byť, nemôže existovať. Niekedy je nám ťažko sa aj takto zorientovať, dokonca aj náš duchovný otec tam nemusí vždy úplne vedieť, poradiť, aj keď nás poznal, lebo tam je taká široká škála proste tých možností alebo tých vecí, ktoré potrebujeme zmeniť, že my potrebujeme aj pomoc trošku zvonku, aby sme to dokázali rozpoznať, aj správne si zvoliť, čo máme urobiť. A v tej duchovnej literatúre, nejdeme u Izaka Sýrskeho zvlášť, on to sem tam spomína alebo naznačuje, že veľkou pomockou je duchovné čítanie. Čítanie asketické literatúry, čítanie života svätých nám nielenže prináša určitú vedomosť o duchovných zákonitostiach, ale aj nám odkrýva alebo dáva nám spoznať prostriedky alebo spôsoby, ako reagovať na ten, ktorý hriech alebo na prejav tej, ktorej vášne. A my by sme mali čítať duchovnú literatúru takým spôsobom, aby sme tie zrnka múdrosti, ktoré nachádzame
či už učení svätých, alebo v živote svätých, alebo z ich príkladu by sme tie zrnka múdrosti si tak veľmi dobre uchovávali vo svojom srdci, aby sme po nich mohli siahnuť a použiť ich, keď sa ocitneme v podobnej situácii. Dobre. Už nechcem ísť ďalej veľmi s týmito príbehmi, pretože už potom jeden a potom je taký jeden dlhší, ktorý a stojí za to sa pri ňom prizastaviť dlhší čas a to by sme už za tých pár minút nestihli. Tak chcem dať priestor vám, ak sa niečo vynorilo v vašom srdci alebo niekedy počas týchto tak z tejto priam po skoro hodine, tak ak chcete niečo zdieľať alebo sa niečo spýtať. Je to, táto téma pokánia je nie jednoduchá, je dosť, myslím si, že aj keď jej rozumieme, je veľmi náročná. Uchopiť ju správne je pre nás dosť ťažké, pretože nám chýba to vnímanie tej žitej tradícii všade okolo nás. Ja som čítal nejaký príspevok k pastorácii. Ten jezuita to napísal v tom také niečo, že my sme znovu sa stali pioniermi na poli duchovného života a že tí sme ako znovu ako tí prví, ktorí v súčasnej dobe, ktorí znovu objavujeme tie nové, tie chodníčky, ktoré boli zabudnuté, ale že nemáme sa toho bať, pretože toto povedie k tomu, že vytvoríme znovu kresťanské prostredie, v ktorom budúce generácie budú s ľahkosťou chápať tie všetky prvky duchovného života. Myslím, že to platí aj o pokání. Čo ho teraz znovu objaviť? Otec Andrej? Ma tak zaujalo, že keď si hovoril o tom stretávaní alebo nestretávaní s ľuďmi, tak som si spomenul, pred dosť veľa rokmi som bol v Bulharsku na takom pobyte študijnom a tak som tam býval na internáte, spoznal som tam viacero ľudí a boli tam aj nejakí zahraniční študenti, bola tam jedna Ruska taká naozaj hlbokého duchovného života, ktorá trošku sa snažila aj tam, by som povedal, viacerých trošku ťahať duchovne. No a ona naozaj bola taká hlboko zbožná osoba a potom teda ona odišla do Ruska, ja na Slovensko a po rokoch sme sa stretli v Moskve, tak sme spomínali na tie časy a pýtal som sa aj, že no a ty sa ako majú a s tými si v kontakte a ona mi tak vtedy povedala, to ma tak prekvapilo, ale v tejto súvislosti, že povedala, že no, že s nimi nie som už v kontakte, taký celkom dobrý naši kamaráti vtedy, lebo môj duchovník mi to, neviem, či povedal, že nerazrešal, akože nedal dovolenie, alebo že neodporúčal, hej. A že tak povedala presne, že ten mala nejakého teda duchovného vodcu, bol to nejaký mních, neviem, či nie dokonca z Optiny, ale to je teda len pár rokov dozadu, ale presne vedela, že ten jej duchovník jej povedal, že toto nevníma ako užitočné, alebo že a teda úplne prerušila tie kontakty s niektorými z tých ľudí, čo sme sa teda poznali. Tak to ma tak zaujalo, že aj teda jednak, že presne, že on mal také, že toto je užitočné, toto nie, že toto by nebolo, povedzme, pre ňu duchovne užitočné, tak tie kontakty úplne zanechala. Aj to, že teda skutočne mala takého duchovníka, ktorého by som povedal, že absolútne poslúchala, že to bolo také zaujímavé v tejto súvislosti. Tak, toľko. To je
Veľká vďaka. Ono je dosť ťažké o tomto rozprávať. Aj dávať, aj spomínať, pretože vždy sa musí dávať. Ja som to pocítil tu na farnosti, nielen tu, ale počas celé pastorácie, že niekedy človek musí skutočne rešpektovať ten stav toho človeka, ktorému sa prihovára alebo ktorému chce pomôcť, lebo nie každý je schopný prijať radu, ktorá mu môže výrazne pomôcť. Čiže aj toto odporúčať niekomu, kto nejak nemá, ešte neurobil tie prvé nejaké to chápanie duchovného života, nespoznal tie duchovné procesy v duši, tak mu povedať, že tak eliminuj stretávanie sa s tým a s tým človekom, tak to bude považovať za veľmi niečo nezdravé, ako nezdravý, nesprávny, nesprávnu radu alebo zlú radu. Je to dosť ťažké. A niekedy mám taký dojem, že aj pre kňazov je to dosť ťažké dať tak nejakú presnú radu, pretože keď pozrieme na tie znaky skutočného duchovného otca, ako ty si spomínal toho mnícho, ako ty spomínal, že tam je predsa už, to sú ľudia, ktorí už prešli, ako dozreli v duchovnom živote, prešli vlastnými zápasmi a vyhrali mnohé tieto zápasy a došli k určitej dokonalosti. A tam je sa niečo ukazuje, čo je pre mňa úžasné vnímať, že oni potom dokážu s takou jednoduchosťou a odvahou poukázať a na problém, poukázať na riešenie a sú si týmto istí. Majú s takou istotou, to hovoria. A preto myslím, že tu preniká aj toho druhého človeka. Ja sa musím priznať, že mnohokrát ja som taký neistý, že ak by človek dával nejakú radu, že nie som ešte tam, kde sú títo veľkí duchovní otcovia. A, takže znovu sa iba vrátim k tomu, že vlastne myslím, že my sme ako, a to cítim veľmi dlhý čas, že my sme kdesi na prahu nejakého, kde by sme, z takého snaženia, kde potrebujeme sa znovu naučiť tomu umeniu duchovného života, osvojiť si ho a aby sme pre ďalšiu generáciu proste vytvorili to, ako ten hovoril, to je jezuita, že vytvorili pre ďalšiu generáciu to silné kresťanské prostredie, v ktorom ten duchovný život a chápanie duchovného života bude sa veľmi zmáhať. Dobre. Tak ono v pokáni budeme a v tej téme budeme pokračovať ďalej a nielen v tej prvej proste kapitole, ale v pokáni sa svätí otcovia vracajú priam neustále. Takže veľmi pekne vám ďakujem za vašu pozornosť, že ste si našli čas a znovu aj za určitú zhovievavosť, pretože kvôli tomu trošku tým bolestiam a zatrpnutiu v ústach, že stále mi to dnes tak išlo dosť stuha. Takže ďakujem za vašu trpezlivosť. No a teším sa na ďalšie stretnutie, či už pondelok, alebo potom štvrtok. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť a lásku, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Svätý Pojmen, pros Boha za nás hriešných.